Vítajte ľudia u ďalšieho dielu zo Skyrimu, je tu Papo a v tomto dieli pôjdeme vyčistiť túto jaskyňu od tých drákov, proste zombíkov, no. Budem ich volať zombici, ale to je to jednoduché slovo a nemusím to vyslovovať ako idiot. Drauk, myslím, že to, no, asi tak nejak. Neviem, fakt je to jedno. O. Uvažený trafi... Hej, žiadne fusroda, blbečku. Fakt? Ja mu hovno berem, to si robíš prdela. To nemyslíš vážne, kámo. To nemyslíš vážne. What? Dobre, som to nechce stlačil ten fus, ty vole. Kamarát, ale ty si vydržal fakt veľa. Vážne? Dobre, no, zaujímavé. Je okej, už si v pohode. Mohol by som ťa vyhýliť, čo? Prosím ťa, nie mňa. Hýlilo to furt mňa, nebo ju? Asi mňa, dobre, nevadí. Inak máme level, takže si dáme hneď level. Dáme si... Dobrá otázka. Čo som hovoril, že na čo pôjdeme? 250 magiky, nebo 250 života? Dáme si proste magiku. Strašne umíňam. A môžeme ísť ďalej. A hlavne, čo som si chcel dať, je Inferno. Hello. Poď, vyčaruj to. Oh, už je dead? Dobre, super, easy. Ale ako chlapi, celkom vás tu je dosť. Hlavne taký silný ste, tyjo. To sa mi vôbec nepáči. Chudaka, jak ho tam zavreli. Dobre, no nič. Tak, ty si mŕtvý, tam je ďalší niekde dole, na ňo kašlem. Ty si to vážne nepreskočil, ty kok. Prečo si to neskočil, ty kolík? Fakt nechápem. To bol asi tvoj vyvolaný, čo? Serena. No, tak mi je to ľúto, ale už není. Ó, potion. Čo to bolo? To bola myš? Vážne som počul myš? Oh, dobre, nejak som to dal, ale neviem jak. To bola pasca, že jo? Jo. Nezdalo sa mi to teda. Našťastie sa mi nič nestalo. Ale asi stane. Asi stane! Som v pohode, som v pohode. Skoro som na to umrel, ešte že som si to všimol. Popálení, ale hýbaj. Elfský lúk. Máme tu niečo? Nemáme nič. O, za 50. Dvere Oblivionu. Jo, to vezmem za 50, to sa dá. Lanternu si nechajte.
Czy sprawi to to? Aha. Open! Open! Dzikiczka. Keep your eyes open here. Nie bój się nic. O, to nie one! Vážne som tam nabehol s healom v ruke? Vážne? Ja som si neuvedomil, že nemám danú onu. Ohnivú kouli. Ach jo. Jo, počul som. Neboj. Umri. Fus! Motherfucker. Holy shit, tam je ďalší, jo. A ten je nejaký lepší. To je Overlord, jo. Ne, ja som si nevšimol životy, vôbec som si nevšimol životy. No, to neskončilo dobre pre mňa. Ach jo, zase to hrám jak amatér. Dobre. Chce to Inferno. Zapneme si Inferno, krásne. Tak, máme Inferno a poďte vyšupať. Tak, ty si dead. Ja prd vidím cez té efekty po ondene, ty vole. Nope, ľadovú formu nechci, díky. No, to Inferno, s ním to ide, tyjo. Je tu na nič. No, Overlord. Máš niečo? Ametist, jo. Šupak. Holy shit. Do akej sračky som sa to zase namontoval, toto. Okej, no. Kanibalovia pohondení. Pomaly tie isté dve veci. Okej. Ako vyenčantované. Jo, vyenčantované sú úplne tie isté. Sesel ničích kouzel je o 15% levnejší. To vezmem a disenchantnem to. To nič. A toto všetko už poberem. Aj tú runu, stavku, nie runu. Pekné ručičky. Ale ako celkom zaujímavé, prejdem pri toto a proste ten hlas. Holy shit, toto je moc. Je tu nejaká rýchla cesta von? Asi niečo, takže sa úplne vrátiť. OK. O, ježe, prečo je to zavreté? OK, Eula, hello. The shrine is ours again. Now we need to prepare a grand feast to welcome you to Namira's coven. You will have the honor of bringing a fresh kill for the main course, and I know the perfect person. A priest filled with the taste of an easy life. Brother Verilus from Markarth. Give him this gold. Tell him you need Arkay's help exploring an old cavern for treasure. And when he stands in Amira's presence, she will take care of the rest. Say hello to Verilus for me. Eola, no neviem. Ja by som to rád videl ten quest, ale... chceme zabiť brata Verulusa. Chcem sa stať kanibalom. Kanibalom sa stať nechcem. Ale rád by som to videl, akože... Čo to bude? Jak to bude, akože... Jak sa tá ona, tá bohyňa, alebo ten boh, Namira? Takže asi bohyňa postará o to.
No, toto je zajímavé. Ale asi ho idem skúsiť presvedčiť, celkom ma to zaujíma. Keď budem kanibalom, no tak budem kanibalom, whatever. Aspoň si budem doplňať životy. Tým, že ich budem jesť. Aspoň dúfam, že to asi tak bude fungovať, tyjo. Thank you. He can be a bit difficult, but I'm sure beautiful things for beautiful people. OK. Mala nejaký quest. Anything about this house? No. Anyone seen entering or leaving? Any strange lights or unusual noises? It's abandoned and it's always been abandoned. Excuse me, but do you know anything about this house? Seen anyone enter or leave? Seems no one in this city has. I'm with the Vigil of Stendar. We believe this house might have been used for Daedra worship, evil rites and so forth. I was actually just about to head on inside. Be good to have... Follow me and keep your eyes open. Daedra are powerful creatures and tricksters. Never know what you'll find. Okay! Dom hororov. Let's go! Dobre, no, v skratke. Tamta mi dala nejaký prsteň, aby som odnesol nejakému Cecilovi, Cecilum, neviem, nejaký blbeček. No a teraz, jak ste mohli vidieť, tu sa rozprávali oni dvaja, že či tu niekto niekoho videl, jak ide do toho domu a blabla. A pak sa pýtal mňa. No woodrod on the furniture. Someone's been here recently, but people I ask say no one enters or leaves. Wait, did you hear that? I think it came this way. Nie, nič som nepočul. Čo si počul, kamarát? That's it. Something's inside the house. Come on, we're getting to the bottom of this. Jo, ale tak, kamo, moc sa ponáhľaš, vydrž, ne, ty vole. Chcem to tu vyčorovať. Aha, lol, taká mini čestka. What the fuck? To sa mi páči, taká mini čestka. Come out. We know you're here. There's another door. See if you can get it open. Jo, hneď to bude, ale musíš ji držať. Stendar's mercy. This isn't an ordinary Daedra. We have to get help. Weak. He's weak. You're strong. Crush him. OK. Jdu na to, kamarád, kde si? Come on. Easy. Yes. Your reward is waiting for you, mortal. Further down. Díky, díky. Díky. Dobre. prečo mi toto pripomína exorcistu? Alebo, myslím, že to tam asi bolo. V nejakom filme to bolo, že tam boli na stole takto stoličky, lol. Zaujímavé. Dobre, no. Ale akože prišiel som pri tie dvere a on začal zdrhať, že toto není len taká nejaká normálna Daedra. Yes, ja som nič nepočul až potom. Jojojo, du kamarát. Tu du du. 666, to mám rád. So close. Your prize is waiting. Rusty Maze, hrdzavá mejska. Fool. Did you think Moleg Bal, the Lord of Domination, would so easily reward you? Aha, tak asi, ne? What do you see from that little cage? Speak. Vidím altár, vidím mejsku a je zhrdzavená, alebo že vidím iba tieto pichliače z tej pasce. Vidíme altár. Yes, it's an altar. Men would come and sacrifice the wretched in my name. The weak would be punished by the strong. But a Daedric lord has his enemies. And my rival, Boethia, had her priest desecrate the altar until you came. OK, takže. Pomôžeme mu?
Proste tam hovoril niečo o tom, že mal nejakých rivalov a že poslal nejakého kňaza, aby to tu posvetil, alebo niečo také, nie som si istý. Tak jo, pomôžeme. Chceš pomstu na toho Boetia? Revenge. No, I want submission. I want the priest who did this to bend his knee and give me his soul. He comes by to perform Boethia's insulting rites at my altar, but he's been missing, captured and bound, left to rot. Save him. Let him perform his rite one more time. And when he does, we will be waiting for him. To je všetko? To je vážne všetko, kamarát? OK. Ani mi to nedalo quest, ale... What? Proč mi to nedalo quest? Máme zachrániť toho kňaza, lebo že vraj ho niekto zajal či čo a potom ho tu mám zabiť, keď sem príde spraviť zase ten rituál, mám dojem. Aspoň o takom niečom kecal. No ale... Prečo mi to nedalo quest update, alebo také niečo? O. Aha, to bolo víno. Škoda. Škoda, škoda. No, ale questy... Jo. Najdi ho... Tu najdi kniaza toho Boetianu. Vo Vajtrane, ty vole, to je questov. Solitude taký, jo. Och, bože. Jo, tu je to. Á, to není ďaleko. Není to tak ďaleko. Dobre. Dobre, dobre. No, ale tu som mal ešte questík. Ten, ten prsteň. Jop. Takže kde si, kamarád? Jo, ty budeš úplne hore, jasné. Tak behneme najprv za tebou a stadial to sa vlastne dostaneme aj do haly nemrtvých a tam by mal byť ten Velurus. Ten mena, ty vole, to si ho nikdy nezapamätám. On je tu na, jo. Aha, to si ty? Lol. Good to see Skyrim. Oh, that's right. Now, you're supposed to get something for your trouble, aren't you? How about some gold? People seem to like that, I notice. Oh, nehovor. Určite sa mi páči, keď mi dáš 500 goldov, vole. Fakt. Be careful. Be careful. Ale, fuck you. Tak to hneď na mňa húkať, tyjo. Dobre, kde si, bratu? Bratu, kde si? Tu si, brat. Good day, friend. Keeping well? You are looking for RK's protection while you delve some dank tomb, I take it? My duties keep me busy in Markarth. I don't know if I can help you. Treasure, you say? I suppose the Jarl won't mind if I'm gone for a little while. Lead on. Okay, Verulo, pome. Ideme do Namirinej svatyne. Tak Serana, Verul, idete? No, to som rád, že idete, ty vole. Dobre, uvidíme sa u... No, v tej svatyni proste. Jak sa to volalo? Redcliffe? Ridge? Cave? Niečo také. Tak jo, Veru, poď.
Máš ho tu, Eola. Já zavadám dvere, aby na mě zdrhl. Who are you? What's going on? Priest of RK. I'm your friend. You're my friend? Yes, I'm your friend, and I've invited you to dinner. I've been invited to dinner. I'm so hungry. Why don't you lay down and rest while we get the meal ready? I need to lay down. I'll just be a minute. Come with me. Our feast is about to begin. To si robíš prdel zo mňa, toto vážne. To nemyslíš vážne, Verul. To robí určite ona, že? Že si zrovna lahneš na takúto vec. A ma poser. The meal is on Namira's table. Go ahead, carve. Počkať, wood, jak zabiť? Proč ja, hej? A povieš mi jak? Normálne mám na ňu streliť? A nebo tu je... No dobre, no. He looks so sweet. Go ahead, have the first bite. Ale toto už zachádza trošku ďaleko, Eola. Ja, že to niečo ona spraví, nie ja. Môžem si to premyslieť? Dobre. Len za to, že dostaneme daedrický artefakt. Mortal. I am Namira, the Lady of Decay. Your consumption of the blood and bile of Arkay's own is pleasing to me. I give you my ring. Wear it, and when you feast on the flesh of the dead, I will grant you my power. Wallow in your wretchedness, my newest champion. I knew when you walked into the Hall of the Dead that you were special. Najradšej by som vás všetky zabil, ale len za to, že mi to dalo prsten, ktorý dáva 50 staminy a životov vždy, keď sa nažerem, tak ako no, mi to stojí za to, no. I knew when you walked into... And here you are, champion of Namira, keeper of her ring. You're everything I hoped you'd be. Ne, to už nebudem dávať, radšej ne. Champion. Feel free to stay and mingle with your new coven. It's an honor, keeper of the ring. Super. You were given Namira's ring. A great honor. But... Jak, wait, I know you. You buy a war dog for me? There's a reason why my hounds are so eager to bite into people. What? Namira spoke to you? I knew the bloodiest beef in the reach. I'm so glad Aeola invited you today. One of my customers? Did you know I inherited the store from my late husband? Shame what happened to him. He had such good taste. Super, no. Praise to you, champion. Dobre, Ring of Namira. Čo som sa pozeral na Vikinu, tak tam bolo napísané, že zvýši staminu o 50 bodů a vždy keď sa najem, tak to dá, tak mi to zvýši životy o 50, alebo niečo také. Áno, životy o 50 a regeneráciu životov. Ale toto berem taky. Prečo som mal doteraz tento prsten na sesovanie pro... Toto sa mi páči, zvýši zdravie o 60 bodů a
15% damage, ktorého dostanem fyzického, tak to vráti naspäť tomu, kto na mňa útočí. Koľko máme vôbec života? 290? Ty vole. Wow. Dobre, ale ja sa s vami lúčim a už sem asi nikdy neprídem. Ahojte. Tak jo, za ten prsten to stalo, to musím uznať. Vrhneme sa na nejaký iný quest. Máme tu nejaký camp. Aha, Force Sworn, OK. Hotovo? Asi jo. Díky za veci, tyjo. Aha, tu boli aj imperialisti. Imperial. Dobre teda, díky boys. Ešte je železná ruda, super. Sice iba 3, ale... Dá sa. A som pri tom nestojím jak idiot. Ho, čo sa tu deje, chlapi? Traveler, over here. Ho, what the fuck? Vy ste ma chceli nalakať na niečo, že jo, vy svine upírske. Vy bazeranti. Aha, to sú iba korene. No, ja už som si označil miesto, kam pôjdeme. Tuna. Pôjdeme vyčistiť od Forsvornov mine. No bože, preklad. Vážne mi to nedopne? Vážne? No to je jedno, proste to ideme vyčistiť. Idem dobre, že jo? Jo, idem. Holy shit, kámo! To... Ako ja sa pozerám, jak strieľaš po tej sliepke, ty vole, a potom to schytám ja, robíš si prdel. Ty bazerantík. Te sliepky jak zdrhajú, no to ma poser. Toto je moc, fakt. Kámo, čo ti spravili tie svine? Kuriér. Že si mi išiel niečo doniesť, že si mi to chcel doniesť, nejaký zase dopis. Vyvolať plivníka... Stone Flash, bla bla bla. Tomto si budem musieť spraviť poriadok, to vám hovorím. Healing Hands. I've been looking for you. Got something I'm supposed to... Let's see. I've got a letter and a lot of gold. Something about it being your looks like that's it. Got to go. Serena, ja ťa milujem, fakt díky. Pavos House, jo. No počkať, ale kde je tam... Počkať, what? Kde je tá jaskyňa? Tu hore? Ne, tu dole. Wait, what? Aha, tu je to. Omega. Dobre, no. Tak, ale najprv si prečítame, kto nám umrel. Knihy. Toto by som si mal taký spraviť poriadok. To mám poser, toho tu je moc. Toto ne. Celkom som zarobil na tom bratovi. Lebo jak vidíte,
Tak, Jarl Igmund mi dává toto a prostě ma informuje, že Brother Verulus umrel a zanechal mi 100 goldov. Ako... Tiki? A easy money? Za to, že som ho ja zabil, dostal som pohode... No, pohode. Dostal som vynikajúci prsteň a ešte dostanem od neho goldy? Ako, toto sa mi celkom páči, tyjo. Holy shit, co sa ťa zlakol. Kamarát, toto mi nerob. Toto mi vážne nerob. Ó, zlato, jo. To si nechám páčiť. Ďalší. O, rubín. Garnet. Aha, ďalšie, jo. Nice. No, ale idú ďalší, tak bacha. Bacha serana. Sneak sa zvyšuje, nice. To jak si uhol? Ne. Dobre, mňa to netrafilo našťastie. Jo, on je tam hore. Je. Vážne si mi do toho be... No, behla, no. Jak môže byť čistý, keď tu ešte jeden žije? Serena, robíš si prdel. Umri už. Blbečku. Super. No, super, ty si bez tela. Super textura. Miluje modovanie Skyrimu. Tak, a už tu nebudete mať čo ťažiť. Takže úplne jedno, že som to ja vybil. A ešte za to dostanem goldy. Tak sa to proste robí. A ešte 83 goldov, ty vole. Chlapi, no ďakujem, no. Ako oni tu už fakt za chvíľku nebudú mať čo ťažiť. Všetko som im tu vyťažil, ale všetko zlato. A pekne veľa zlata, čo pozerám. Ak bolo za každé toto vyťažené zlato 3 goldy, akože 3 rudy. No aha, ďalšie, jo. No tatao. 3. Ach, to mi už neukázalo, škoda. Tak ako celkom dosť, no. O tom žiadna. Thank you. Díkyčka. Dobre, a tento quest by bol hotový. Celkom ľahký quest. A rýchly hlavne. I'm no fan of the sun. Nemusela si to preskočiť, nie ten dialog. To si vážne nemusela robiť. Čo tu máme? Jo, tuto to mám oznámiť. Dobre. Ďalej tu máme... Toto ešte nechám tak. Tu nahore, že? Wood? Á, to je nejaká pevnosť. Ale hýbaj. Najdi meč Červeného orla. Ideme nájsť meč Červeného orla. Najdi meč Červeného orla. Aha, ja že by sme si prečítali, či náhodou o tom queste niečo je, niečo akože sa píše, ale vôbec sa o ňom nič nepíše, takže proste tam pôjdeme a už to aj vidím. Ne, to není ono, to je ten Boetia a Hinten meč je vlastne niekde takto. Jo, takto, Hinten jaskyni asi Hintam. Oh shit, ani sa nepozerám pod nohy. Ty si mŕtvý, super. Čo to je? Jo, to už je mŕtva liška, aha. Lol. Zaujímavé.
Serana, to si robíš, prdel, že si to trafila až stade z hora, to vážne. Pekný snipe, dobre ty. Jo, zobral som ho, okej. To jaký snipe mu dala? Dobre ona, fakt dobre. A čo to tu máme? To budú forsworňáci, že jo? Určite. No jasné, určite, hej, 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 hej. Dobre, tak vybijeme to teď. Ideme to vybiť. Jeden, druhý. Tretí, čtvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý. Vidím ich 8. 9. Skúsiť to môžeme. Nikto nevie skade. Poď, zavri sa očko. No tak, zavri sa. Tak jo, ja si počkám, než sa to zavre. A pak zase. Pekne ich vybijeme potichu. Alebo viete čo, ten tam tak pekne stojí, no tak ho sundáme, sviňu. Get wrecked, bitch. Tak jo, stojí tam ešte nejaký. Hint tam nikto. Tuna. Ty sa hýbeš, ach jo. No, už idú pomaly. No, toto môže byť. Tak jo. Zastav sa, prosím ťa. Vážne ste sa začali hýbať, jak idioti? Môžete sa proste zastaviť? Skoro! No tak, prečo si sa musel pohnúť? Yes! Dostal to. Hajzlík. Skoro to aj ona dostala. Vážne to prešlo okolo neho? To si robíš srandu zo mňa. To vážne? Jak detected? No. Nič také, žiadne detected. Ty vole, ten sa inak snaží, aha. Jak to tu po mne strieľa? O, skoro. Vieš čo, tak obetujem ti palbu. Vedľa. Ja ho tam ani nevidím. Jo, dostal to. Holy shit! Oni sú už tu. Toto sa mi nepáči, toto sa mi vôbec nepáči. Serana, zabiješ ich? Hello, kde ste? Tak, ty si dead. No, kamarát. Ja ťa tam vôbec nevidím, ja už ťa vidím. Super, schytal si to a ešte jednu a budeš mŕtvy. Myslím. Jo, ty si dead, okej. Jedného kamaráta máš tu. Taký mŕtvého. Jo, a on je tam vzadu až. A že kde to je? Jo, dobré. No. A ešte traja, jo. Vôbec ich nevidím, ale že vôbec... Detected som?
Vážně jste se pohli, keď jsem vás uviděl? Skoro. Ah! Skoro to bylo pěkně vypočítané. Zabiju, zabiju, zabiju. Tak, super. No a ten jeden? Nevím, no. Aha, už ho vidím. Miau. Škoda, že ten prvý nebol heď killcam. Fakt škoda. Oni asi nebudú mať nič, čo? No nič, ja to tu vylutím a keď to bude niečo zaujímavé, tak potom vám to poviem. Máme tu Hagraven. A si dead. No dobré, nie si, netrafil som sa. Teď si dead, okej. Okay. Tikičko. Holy shit. Okej. Okay. Chcela, ona ho obetovala normálne obraty, vole. Tak jo, máme tu niečo, sesilanie ilúzií, zvyšší odolnosť voči mrazu, bla bla. Zrýchlej regenerácii máme o 20%, daj sem. A toto si nechajte, ok. Toto si poberem, díky. Tak jo. A môžeme to tu vylútiť, ale ja si myslím, že to bude veľké prd. Mne sa to tak zdá, že oni sú chudobní, by sa dalo povedať. Tento mal nejaké veci. Tento mal, no. Čo ostatný? Nejaká truhla. Spigot. Jo, aha, to sa nastrčí do bar... Aha, jasné. To sa nastrčí proste do barelu. Jo, ty si tam dole. Arou, dobré. Ja som povedal, že keď tu bude niečo zaujímavé, tak si to ukážeme a zatiaľ to ukazujem všetko, tyjo. Vadí to? Myslím, že ne. A som môžete počuť môj sexy hlások, kapa. A to je všetko, už len hintam hore, okej. Okay. Ale ja si myslím, že sa tu s tým iba zdržujem. Nevadí. Nebo vadí? Myslím, že ne. Card Spire. Oh. To the Card Spire. Chcem tam ísť, to už som trošku vedla. Ne, vrhneme sa na quest. Papo Nero, ideme na quest, hotovo. Dobre. Meč Červeného Orla, to bude niekde... Tu hore, tá jaskyňa. OK. Nejak som sa sem dostal, ale ľudia, po tomto liesť hore, to je horor. Zdá sa, no, možno vám to tak príde, že to sa dá pohode vyliesť, áno, ale ak nemáte koňa, tak je to pekne na hovno. Lebo tá vaša postava to proste vyliesť nechce. Ty vole. Ono to vyzerá byť pohode, že sa to dá pohode vyliesť, ale fakt ne. Úplne odporne sa to lezie hore. Môžeš ísť? Díky. Dobre no, tá jaskyňa je kde, tyjo. No tak umri. To sa tak debilne mierí, vždy to strieľam nad ňou. Tak. No, máte tu goldy, te si vezmem. Hovorím goldy, tak. A viac nič. Na čo si berem to posraté jedlo, ja neviem. Dobre, ideme si zobrať meč Červeného Orla. Tu budú fosforňáci, takže to by malo byť v pohode. Holy shit. Môžem si to zobrať, tie oči, alebo čo to je? Jo, to sú oči a ja nemôžem si ich zobrať, jo?
Ach jo. Hello? Did you hear something? Did you hear something? Oh, nebuj se moja zlatá. Who's there? Len umreš. Presne tak. Čo by toto spustilo? Oooo, asi toto, že jo? No jasné, to by začalo horiť, okej. Okay. Robíš si prdel. Ty si mi to chcela predviesť. Že jo, že si mi to chcela predviesť, toto. No mne to je jasné. To je to spriganské srdce, ne? Mám dojem. Takže tu bude asi Hagraven. Hagraven? Asi Hagraven, Raven. Neviem, nejak tak sa volajú tie mrtky. Chlpaté. Jak? Môžeš mať také reflexy, ty vole, ty. Blbeček. Hádam jedného trafím raz. Zasa, že ne. To má... Proč som vybuchol a proč som nikoho netrafil? To som fakt takový unlucky bastard, alebo čo? To som musel aspoň jedného trafiť. No. Teraz si sa neuhol, že? Debile. Tak, posledný hajzlík. No, easy. Poď, rýchlo to prebehni. Niekto na teba zase nespadne, tak šutre pochcano, lebo ty tie šutre miluješ už aj z predminulého dielu. Wow, skoro ma to trafilo. A ja milujem šípky, jak sa tak zdá. Šípky, šípky. Ale vy tu nič nemáte, ty vole, vy ste inak chudobní. Ach jo. Ulož to, díky. Red Eagle niečo, nevšimol som si čo, hneď som tam behol. Nevadí. A má to nejaký dlhý loading, tyjo. OK, som vonku, nice. Oh, la, takže tu hneď zachránime aj toho prísta, jo? Toho kniaza. Jaké h? OK, ty si spadol dole, na teba teda prcám. Za tebou dole určite nepôjdem pre tie vaše pochcané šípy. A radšej si to uložím. Už viem, prečo to tak dlho načítavalo. What? Pekne. Dostal to do nohy. I used to be a force form like you, but then I took... What? Oh shit. Čo dostal do nohy, tyjo? Jak by som to preložil? I spike to the knee. len seď. Sorry, že ťa vyrušujem. Ty si lahni. Ešte niekto? No. Tak shut the fuck up, music. Ježiš, že to je ďalší blbeček a to je len oné. Tá oné na tréning hovadinka, tyjo. Tu budú určite, ale... Tršupu. Who's there? I knew I heard something. Ne, nikto tu není, choď niekam. Rýchlo ich vyber, tak. Aspoň jedného.
Aha, kdo to máme? Já, koho jsme našli? Kňazíka. Are you here to kill me? Slay the mighty rescue. No one knew where I was when I was taken. The Dark Mistress sent you? Ha! Now tell me the one about the troll who gives gifts to good little... Fine, I won't ask questions. Cut me loose. On si normálně zo mňa robí prdel. Já ho prídem zachránit a ještě se stěžuje a ještě chce odo mňa goldy, ty... Oh, freedom. Ach. Now get out of my way. I have a task to attend to. Super debilko. Starý. Ty vole, nie, že by bol happy, že ho tu zachraním, že ho nezabijú, že ho nezjedia. Neviem, čo jedia fosforňáci. Možno sú jak ja už. Ale proste toto je moc. Fakt. Tak jo, kámo. Bude musieť zistiť, prečo máte zaujímavé textúry. Teda, žiadne textúry. Red Eagle's Fury, to je ono? Toto už asi mám, nie som si istý. No a tu je nejaká mohyla alebo čo, hej? Takže mám ísť dnu, jo? To je nej mohyla, to je väža, jo? Zaujímavé. A žiadna čestá. Toto sa mi nepáči. A keď to iba takéto malé, tak to je hneď akože prehľadané, že jo? No, toto som hľadal. Ale nie je zamknutú. Nevadí. Pekná helma. Pekne to vyzerá. Mne sa to celkom páči. Taká paladinská helma, tio. OK, tu nič. A už len pôjdeme dole. Dúfam, že aspoň tu niečo bude. No, aspoň niečo. Ako? Toto sa mi fakticky páčilo. Som rád, Serana, že si šla odo mňa ďalej. To som rád. Toto sa mi fakt páčilo, normálne proste, aha, nič. A keď som to otvoril, boo, bitch. Toto bolo pekné, Serana, môžeš ísť sem, díky. Chcem si spraviť krásny screenshot. Serana. Ľudia, pozerajte na to. Holy shit, mne sa to strašne páči. Táto hra, to je proste... Ja neviem, jak to povedať, to si musíte, to proste musíte si zahrať, toto si musíte vážne zahrať. To je luxusne vyzerajúca hra na to, koľko to má rokov. Naozaj nádherné. Dobre to vyzerá. Som rád, že takúto hru môže natáčať. No, čo máme tu na? Ale asi nič. To sú iba také trosky, si myslím. Skočíme dole? Né. Nebo jo, for fun. Čo to tam šlo za koňa? To je asi random koň, že jo? Hello? Koníku, ahoj. Čo si zač? Tak praj si nepriateľ, no tak umri, no. Čo to bolo? Vlk to bola, ha?
Čo si ty za typka? Čau, brácho. I like your robes. Are you a sorcerer from the college? Nenúď ma robiť ten istý vtip, čo minulý diel. I'm collecting ingredients to bring to the gourmet. You'll think my taste so ref... You have heard of the gourmet. Show yourself. Then you know that gourmet keeps his identity a secret. I'm hoping to discover... For all I know, the gourmet... You know, I've heard the gourmet is in Skyrim right now. Neviem, kto to je, a nech ja som povedal, že viem, kto to je. GG. Nevadí. Dobre teda, ja tu počkám zase odne na rána svetlo, do rána. Nech tu nemusím pridávať jas. Bolo to tak, že mohyla Červeného orla. Je to tu, takže to pôjdeme spraviť, pak pôjdeme ešte do toho starého domu. I've spent enough time underground myself, but if you want to go in, I'm right behind you. To som rád, Serana. To som rád. Pak pôjdeme do toho domu ešte za tým blbečkom ho tam zabiť a možno získať tú mejsku. Toto, viete, čo mi toto pripomína? Excalibur. No lol. Celkom silný meč zadarmo hneď na malom leveli by to bolo, tyjo, s takým dimičom myslím. No nič, poďme proste toto. A to myslím, že je referencia na Excalibur, asi. Alebo na niečo také. Môžeš to? Díky. Všetko je tu mŕtve. Jo, legenda zase o ňom, o Červenom orlovi, super. Wow. Zaujímavé. Ale toto sa mi už páči menej. Holy shit. Hello? Who's there? Knew I heard something. Vieš, kto tam je? Červený orel. Červený orel a ten... ten reu je celkom OP. Spomaluje to jak mŕtka. Dáva to dotku. Fakt. No tak po ty svinia. Who's there? That'll teach you. Easy. Easy peasy, lemon, squeezy. Tak. Už som bol na teba ready, kamarát. Ty červený orel. Ako, ale máš tu celkom dosť vecí. No, to som zrovna zobrať nechcel, ale whatever. Dobre, česta. Battle X. Holy shit, tá vyzerá pekne. Absorbuje 15 životov. Vezmem si ju? Ha. Je zaujímavá. To je taký zaujímavé. Zvýšil som zo 40. To si vezmem, to rozoberame. Disenchantneme. Stalhrim, Zvýši odolnosť vůči ohni o 40%. Toto si asi vezmem, jo. 69 coinov, 69. O, ďalšie coiny. 38, ach jo. Toto je všetko? Ale toto je zaujímavé. Mňa by zaujímala tá legenda o ňom, ale čítať sa mi to nechce z tej knižky. Nejak v skratke je tá jeho legenda o tom, že videli ste, jak sme boli vonku, jak som otvoril dvere, že tam boli same pláne. No, a on tu nám mal pevnosť a napadli to nejakí cudzinci a proste obliehali to 14 ničikoľko, pak on musel vyjsť do boja
ten, on sa volal Faolam, alebo nejak tak. Musel ísť do boja a nakoniec, ak vyšiel do boja, tak pozabil asi 1000 tých cizincov, pak oni sa dali na útek. S posledným dýchom ten dobeček, ktorého som teraz zabil, ten Faolin, myslím, že sa volal, tak ten meč proste dal jeho ľuďom a povedal, že si nemôžu strácať nádej a musia bojovať ďalej. To len také rýchle, čo som prečítal a pochopil z toho proste, no. Ja viem, na hovno. To je zaujímavé. Nevolala, to nebola zhouba. Teraz je to zhouba Červeného orla, ale vtedy to tak nebolo. To asi za to, že som ho zabil. Akože úplne. Zaujímavé. Ono, ja by som to prečítal aj celkovo lepšie, akože, ale to bolo len také rýchle prečítanie. Čo som z toho aspoň ja teda pochopil, že to bol proste nejaký ten král, ktorý sa narodil v nejaký ten deň a bolo to krvavé celé všetko, mesiac či čo. A z toho mal aj potom to meno, že Červený orel, mám dojem. Niečo také, no. Aha, čekujte na to, ja som ešte tie textúry furt nespravil, vidíte? Ja som to úplne zabudol. Papo, papo. Let's move faster. The sun is... Fuck you. It's not great for my skin, if you know what I mean. Jo, viem čo myslíš, si upír. Tam hore... Chcem sa ísť pozrieť? Nechcem sa ísť pozrieť, že jo? Nechcem. Pôjdeme teda do... Jo, pôjdeme Semo odozdať teraz quest a pak pôjdeme Semo do toho domu. Tak jo. Pre vás to bude chvíľka. Holy shit, štvorcové Sun God Race. Okej, zaujímavé. Pozrite, čo som našiel. Vampirizmus. Začínam byť upírom. To za to, že ma tam kusol ten upír, že jo? Lebo hej to... Aha. Už mi to nepovieš, jo? Jaj, ty jedna. U koho sme to mali odozdať ten quest? Proste mi povedala, že... Vyzeráš byť... Môžeš byť ticho? Snažím sa niečo povedať. Proste mi povedala, že vyzerám byť oné, chorý. Tak som sa pozrel a... Zdá sa, že jo. Mal by som to nejak vyriešiť. A to je ingrediencia a pierko zožrať. No len aké. Ja si už nepamätám, ktoré pierko. Našiel som ho. Prosím povedz, že to zafungovalo. Can I help you? No, mohol by si mi pomôcť. Chad and I are the only survivors. You drove them off? Thank you. We'll head back to work right away. Take this. It's the least I can do. Hehe, 1000 goldov. Easy. Díkyčko, bracho. No. Mám to furt. Nemám! Easy, nice. Nechcem byť upírom. Keď môžem, chcem byť neutral. Zatiaľ. Kamarát! Kde si sa to objavil? Fantome, kde si sa to objavil? Furt idem bez seba, pešiak čurák po tých horách a podobne. A ty sa tu... Vieš čo? Fuck you. Fuck you, vole. Fuck you. Fuck you. Vážne by ma zajímalo, kde sa tu objavil ten blbeček. Toto ma poseria tu furt, idem bez neho jak idiot, peší.
Ježíš, trvá to jak mrtka dlho a on prostě se tu pak objaví. Umri. To máš za fantoma. Tak, on je mi červený. Toto ne. No čo už no. Nevím, čo to znamená. Nesom si istý. Nebezpečenstvo maybe? Štvorček? No, poď tam, poď. Mňa si nevšíma, jo? Oleg Paul! Think you can best Boethia's faithful? I have won this contest before. Ah, but I have my own champion this time, Logroth. What? You? Mortal, I give you my mace in all its rusted spitefulness. Crush the spirit from Logroth's bones. Make him bend. No, never submit. Smola, kamarád. You mortals and your frail, limp, pathetic bodies. Try it again. Where'd you come no from? More. Must be gone. No more. I submit, Molag. Must be gone now. I submit. Must be gone now. You bend to me. Yes. You pledge your soul to me? Yes. You forsake the weak and pitiful Boethia? Yes. You're mine now, Logroth. Kill him. Radosťou. Easy. The mace of Molag Bal. I give you its true power, mortal. When your enemies lie broken and bloody before you, know that I will be watching. Okay. Skúsime? Know your place, mortal. Or Molag Bal may just send another champion. Len to skús, kámo. Len to skús. Now, I have a soul in Oblivion to claim. Take care of the house while I'm gone. Fuck you. Dobre, kamarát, mal si niečo? Ne, ani to moje goldy? Ty bázer, antik. No nič, čo robí táto mejska? Mace of Molag Bal. Absorbuje 40 bodov magicky a staminy. A keď do 15... ak na ňu zaútočím a do 15 sekúnd umre, tak mi to naplní Soul Gem. To je celkom zaujímavé a je to, jak pozerám, je to proste ďalší daedrický predmet, no. Super. Máme dva daedrické artefakty, predmety, nice. Toto možno by som aj používal, tyjo. Chcelo by to naplniť všetky tie šutre, čo tam mám. Potom na to enchantovanie. Boom. Celkom sa mi páči aj tá mejska, tyjo. Zajímavá. Zajímavý design to má. Dobre teda, no. Tak jo, tu si ukončíme diel pri týchto krásnych stoličkách. Tak. Dobre. V tomto dieli sme spravili celkom dosť questov. Myslím, že 4 boli, jo? 4. Nebo 5? 4, ne? Orol. Eola. To vyčistenie toho a toto, že jo, takže 4. No, uvidíme sa pri ďalšom dieli. V ďalšom dieli pôjdeme zase na nejaké questy, čo sú tu na blízko Markartu. To je asi tá Sibila, myslím. A zanechajte like, poprípade tam hoďte ten komentár, ak máte niečo, čo by som mohol zlepšiť, no.
Napište do komentu proste. A hoďte hlavne ten lajčik. Poprípade vítajte na kanáli, ak ste noví, a hoďte odber. Majte sa. Uvidíme sa pri ďalšom dieli.